Celé Slovensko čaká na môj komentár, s čím prišli sleční v tomto dieli. Už sa stihli hodnotovo rozdeliť do dvoch hlavných skupín. Miška, Noemi, Anička, Lexi, Timea a Lucia vytvorili gang s názvom Sixpack. Ale čo je zaujímavé, je, že sa v tomto zoskupení ocitli všetky dievčatá trpiace rečovou vadou. Zoskupenie Sixpack teda obsahuje dve duševne choré osoby, Aničku a Luciu, jednu piču, Michaelu, a jednu osobu, u ktorej sa kombinujú známky duševne chorej osoby a piče. A to je Noemi. Druhá aliancia si hovorí suchá ľavá strana. A táto aliancia má bilanciu výrazne lepšiu. Je tu len jedna piča, Katrin, a 0 duševne chorých osôb. A zvyšok partie vyzerá byť viac menej v poriadku.